Na to, aby sme ľahšie vedeli určiť trebárs v teste, kedy treba použiť present perfect continuous, nám poslúžia príslovky. Ukážeme si príklady prísloviek, ktoré sa veľmi často používajú s týmto časom a neskôr to budú aj vety, ktorých tieto príslovky indikujú práve použitie present perfect continuous. Veľmi často sa používa since alebo for, teda podobne ako to bolo s present perfect simple. Since znamená od, for, keď chcem vyjadriť, ako dlho dej trvá, napríklad for 2 years alebo for 1 month. So far znamená doteraz, recently, nedávno, podobne ako lately, tiež nedávno v poslednej dobe, alebo this week, tento týždeň, samozrejme analogicky this month, this year a podobne, today, teda dnes, all day long, teda celý deň a podobne. Nedá sa napísať nejaký konečný zoznam, že tieto sa nauč a tieto tam budú, ale tieto sa veľmi často používajú s týmto časom, lebo, ako máte napríklad all day long, zvýrazňujú trvanie deja dlhšiu dobu. Konkrétne príklady použitia. Hanka has been living here since the year 2000. Teda Hanka tu býva už od roku 2000 a stále to pokračuje, ešte sa neodsťahovala, preto sme použili present perfect continuous a je tam v podstate tam slovičko since, ako keby príslovka a tá nám radí, že áno, pozor, dej ešte stále trvá od tohto roku, treba použiť present perfect continuous. Alebo Hanka has been living here for 14 years. Ako dlho tu býva? Býva tu 14 rokov. Mám tu for a použil som present perfect continuous, lebo stále tu ešte býva, dej pokračuje a nie je ukončený. Príklady na lately a so far. I have been working very hard lately. V poslednej dobe pracujem veľmi usilovne, mám moc práce. Keby poviem lately, I've been working very hard, môžem. Teda umiestnenie tej príslovky len orientačné. Môžem mu dať aj na začiatok vety, ak to chcem zdôrazniť. Podobne so far, her son has been watching TV quietly with his new girlfriend. Teda doteraz, teda možno že hodinu, dve, možno pol dňa, nevieme. Jej syn pozerá telku celkom v tichosti so svojou novou priateľkou. Môžem to dať na začiatok, mohol by som ale povedať aj vetu her son has been watching TV quietly with his new girlfriend so far. Teda môžem túto príslovku dať aj na koniec. Jej umiestnenie záleží iba na tom, kde, čo ja chcem zdôrazniť. Príklady na recently alebo all day long. Romualdo has been going to work by bike recently. Teda v poslednej dobe chodí do roboty na bicykli. Preto has been going to work by bike. Ak by som to recently chcel na iné miesto, môžem. Môžem dokonca povedať Romualdo has recently been going to work by bike. Teda môžem recently vložiť medzi has a zvyšok slovesnej formy. Ide iba o to, čo ja chcem zdôrazniť. Keby poviem recently he has been going to work, tiež by to bolo správne. Lisa has been reading a book all day long. Líza číta knihu celý deň. Je tam trvanie, kde ešte nie je ukončený, preto present perfect continuous. Podobne this week a today. It's been snowing heavily this week. Teda tento týždeň strašne moc sneží, je už všade veľa snehu. There's too much snow already, že už napadlo veľa snehu. Keďže tento týždeň this week ešte stále neskončil a trvá, môže snežiť ďalej, preto je použitý present perfect continuous. Alebo the Hoover, although broken, has been working quite well today. Knock on wood. Vysávač, napriek tomu, že je rozbitý alebo pokazený, funguje celkom dobre dnes. Teda možno som vysával hodinu, dve, to nie je určené, ale today ešte trvá, ten deň neskončil, preto používam present perfect continuous. Fráza knock on wood, ako zaklopem si na drevo, aby sa ten vysávač nepokazil. A ešte si ukážeme použitie every single day alebo regularly. Our postman has been delivering the mail a bit irregularly every single day this week. I wonder what's wrong. Teda náš poštár doručoval poštu v nepravidelných intervaloch každý deň tento týždeň. Rozmýšľam alebo čudujem sa, čo môže byť ten problém. Je tu every single day, teda dej sa síce opakoval, opakovaný dej, ale keďže tam mám this week, tento týždeň stále ešte trvá, neskončil a je to len nejaká dočasná aktivita, ktorá trvá tento týždeň nie vždy, ale iba this week, preto môžem použiť present perfect continuous. Podobne tu na I have been going swimming regularly this month. I want to be fit. Teda chodím na plávareň, alebo chodím plávať pravidelne tento mesiac. Chcem byť fit. Použil som present perfect continuous,
lebo mám tu this month neukončený časový úsek, tento mesiac trvá a stále chodím na tú plávareň, napriek tomu, že je tu regularly a možno by niekto myslel, aha, dám tam present simple, lebo sa dej opakuje, ale nás zaujíma toto this month, to znamená nie vždy v celom živote, ale iba tento mesiac a tá aktivita sa opakovala a ešte bude aj pokračovať, lebo deň nie je ukončený. Tam môžem dať present perfect continuous. Pre lepšie pochopenie a precvičenie, kde dávam do vety príslovku, odporúčam Smart test.